sa vám predstavila novovzniknutá folklórna skupina Novobanská zvonička. Niektorí členovia dospelých detí hádam ani nevedia, kde je Nová Baňa, lebo zloženie našej skupiny je presné. Thank you.
Poďme na javisko.
Vymýšľal v Lani, aký dáme názov, že či žarnovický herigonkári, alebo herigonkári v Žarnovici. Ja si myslím, že môžeme už povedať, že žarnovický herigonkári. Dokázali to, ne? Ale čo to je? To je vlastne to. Samozrejme, mám tu aj hosti z Novej Bane, Banská Štiavnica, Hodruša, spolky. Vítam tu pána Bejna a ja na to nezabudnem, že keď v Novej Bani mali Šachtár, tak tam bol Náco Štiavnický. Ja vám poviem jeden vtip, čo som si o toho Náca zapamätal. Že Nácko vám išiel ráno fárať do bani a jeho kamaráti nakládli, nakakali mu do čižby. A už prešiel 10. deň, 11., 12. a tí kamaráti tak zo si tu hovoria, počuje ma, Nácko, a ty sa na nás nehneváš, že takúto zlieti robíme, a nakakáme ti do tých čižiem a nič nehovoríš. Chlapi, a ja vám čúram do kávy 14 dní a ešte si dobrázim, že čúram. Thank you.
zelená, horička zelená, zelené, že sama zelená. Frajermočka moja, frajermočka moja, červené, že sama červená.